Naladení ste aj tak trošku vtipnostne. No to iba Čeky. Vtipnostne, no. Vtipnostne. Ja, podobné slovo ako vtipnostne je bezpredmetné. Tak je? Aha. Ja to mám na opýtať takúto otázku. Ty to máš aj nejak nazvané, to je také, že predné B. To je predné B, keď ti odíde takzvaný ten synchronizátor na B, predné B, to je bubom, drumom, B je za toto basová linka. Toto. Bumbálka. Bumbálka, bobálky a tak. Vieš všelijakými jazykmi. Začína sa to na predné B. Predné B, zadné K. Cukri, a vieš aj po maďarsky takto? Po maďarsky? No. Však samozrejme. Napríklad, presakuje. Že voda presakuje steny. A falak vannak ácia kálva. Alebo potom vedúci Monťa hodnem les poplatky.